Ahojte filmárikovia a filmušky, vítam vás pri ďalšom teste filmovej techniky. Dneska to budú svetlá, čiže s podnázvom Zasvieť si sám. A dneska by som vám rád ukázal tieto dve LEDkové baterkové svetlá Viltrox VL-D640T. Tak idem vám ukázať rovno, čo je v balení, čo dostanete. Dostanete takúto parádnu tašku, prepravnú, a jej obsahom je. Tu máme rovno dve svetla Viltrox. Dostávate k tomu softbox na svetla. Svetla majú na sebe už zabudovanú clonu na sklápanie, na smerovanie svetla. Tu sa pripínajú batérie na svetlo, jedna, druhá. Normálne štandardné Sony batérie, do toho idú. Sú tu teda možnosti prepínať si gombičkom 3300 Kelvinov, 4400 Kelvinov, 5600 Kelvinov, alebo výkon na 20, 60, 100%, ale to sa samozrejme dá aj týmito potenciometrami dvoma. A je tu ešte takáto zaujímavá fičura, že 150%, keď budete potrebovať trošku ešte dokrmiť scéne, ale už nemáte kde, tak je tu taká možnosť, že na 15 sekúnd si viete zvýšiť výkon na 150%. Funguje to aj na baterkách, aj na zdroji. Ďalej je ďalšia prehradka a tu sa nachádza dvakrát dvojmetrový statív. Nie je to niečo akože extra pevné, ale tie svetlá sú v podstate plastové, čiže oni nie sú nejaké ťažké, čo je z jednej strany škoda, že sú plastové samozrejme, lebo však vždycky je lepšie mať kovové veci, ale na druhej strane v rámci nejakej prepravy a váhy je to zase fajn. Ďalej sú tu v balení dva upínáky na statívy. Toto ide na svetlo a zo spodu to ide na statív. Zdroj, k nemu zdrojový kábel, samozrejme dvakrát. Diaľkový ovládač, ktorým viete na diaľku zapínať a vypínať svetla a nastavovať intenzitu svetla aj teplotu svetla, čo je super. A ďalšia vec, ja mám tú väčšiu verziu, ktorú Filmtechnika ponúka, a ona ju ponúka už aj s nabíjačkou na baterky a 4 7800 mAh baterkami. Musím povedať, že jedná sa o veľmi praktické svetlo. Áno, nie je to najlepšie, čo som kedy mal v rukách v rámci nejakého svietenia a intenzity, ale za to je to veľmi praktické svetlo, keď potrebujete niečo iba dosvietiť alebo potrebujete nejakú rýchlu vec natočiť, tak toto naozaj toto trvá akože, že dať na scénu takéto svetlo. Pozrite, takto ho tu dám, takto si odklapnem klapky. Dám si na to softbox, áno, pre tých, čo pracujete so softboxami, viete, ako dlho sa nakladá nejaký softbox. Tuto si to pritiahnem, nech mi to tak nelieta. Vezmem si dve batérie, spravím čap, čap a svietim. Koľko mi to trvalo? Minútu, minútu a pol, kým si pripravím svetlo na svietenie do scény. To je výborné, je to strašne rýchle. Strašne praktické, prenosné. Viete, svieti teda aj vonku večer na batériách bez nejakého nosenia generátorov. Idem vám ukázať pár testov a pár svetelných situácií, ktoré sa mne podarilo s tým pripraviť. Momentálne som s našimi Viltroxmi spravil trojbodové svietenie, free point lighting, alebo tiež známe ako high-key, štandardné filmové svietenie. Čiže som použil jeden Viltrox ako main svetlo, ktoré má ale jednu klapku sklopenú, aby neatakovalo tak pozadie. Ďalej tu mám ako druhý svetelný zdroj odrazku, ktorá vlastne mi odráža svetlo z môjho hlavného svetla a robí mi v podstate takú mekšiu stranu polky tváre. A ako tretie tu mám temenovku, tiež Viltrox pozaklápaný, klapky sú sklopené, aby mi to atakovalo len vrch hlavy. Takže free point lighting s Viltroxami 630T.
Teraz som to presvietil na také dramatickejšie svietenie. V podstate tu mám Viltrox na 100% a na 5600 Kelvinov, čo mi vlastne simuluje nejaké okno a silný svetelný tok z tejto strany. Softbox som dal dole, nech je to čím tvrdšie to svetlo. A naopak tu mám nejaký akože teplý svetelný zdroj, nejaké lampy alebo tak. Na 3200 Kelvinov tu mám Viltrox na 20% so softboxom, aby som táto strana bola taká mekšia, teplejšia naproti tvrdej 5600 Kelvinovej oknovej strany. Viltrox VL D640T, to je názov. Každopádne myslím si, že za naozaj priaznivú cenu dostanete dve LEDkové, baterkové svetla už aj s takýmto príjemným softboxom, ktorý naozaj funguje, ktoré nemajú problém ani s vysokým frameratom. Skúšal som to na 200 frameov za sekundu a žiadny problém som nevidel. Čiže výborné svetielka na baterku. Čo viac si človek môže prijať.